Ahoj Ria, vítaj, vítam tu. Ahoj. Som rada, že sa nám podarilo stretnúť, lebo sme jeden termín prekladali kvôli tvojemu zubárovi, lebo ty si teda plánovala prísť po anesteze tváre, polky tváre, takže dnes budeš mať aspoň celú tvár v poriadku. Funkčné pery, budem mať funkčné pery, áno. Však lebo ja keď idem k zubárovi, tak ja mám teda problém potom fungovať pol dňa, ešte vieš, aj vyzerám zvláštne, aj máš pocit, že keď sa usmievaš, tak ti uchádza polka tváre. Presne, áno. Presne tak. Ja keď som si robila prípravu, no, tak som rozmýšľala, že aké momenty sa mi uh, s tebou spájajú. A jeden prvý krát, čo, som ťa, čo, sme sa stretli naživo, bolo na super blogerovi, keď si prišla za mnou, to si pamätám, že som prišla tam na tú ulicu a ty si tak bežala za mnou a potom sa tak potešila, že aká si strašne milá. A druhý moment, čo si spomínam, čo sme mali takú interakciu, to bolo cez COVID a niečo sa riešilo už neviem, či si to ty riešila, lebo ja som asi ja som niečo také riešila, že deti, ako vyzerajú po pôrode a tága, a ty si mi vtedy poslala fotku nejakého z tvojich detí tesne po pôrode, úplne presne ako, že a ja som bola taká, že nie, takto dieťa nemôže vyzerať. Vieš, že, takú sú realitu úplnú, a neviem, kto, kto to, ktoré dieťa to bolo, mm -hmm. ale úplne, že reálnu, reálnu fotku. A ja som bola taká, že to takto vyzerá dieťa, že vieš, lebo človek, ktorý dieťa nemá tak deti vnímala ako krásne, ružové, usmívajúce sa občas pláču, vie, že takto ti to dajú ako v tej porodnici a ty si mi poslala fialové, pokrčené, taká tá, že realita. A ty takú, že realitu, naozaj snú realitu, rozoberáš aj na tvojom Instagrame, o tom by som sa tiež chcela pobaviť. Ale na začiatku by som chcela, aby si sa mi tak predstavil. A že keď sa ťa niekto opýta, kto je Ria, čo povieš? Mňa každý hneď automaticky berie ako matku piatich detí. To je tá, čo má päť detí. Takže... Ja to asi tak automaticky tiež sa predstavím, že mám, mám teda 5 detí, lebo to hneď je taký wow efekt. Uh, ale teda okrem toho <laughs> uh, som aj vinárová žena, čiže mám muža vinára. Ja nehovorím, že som vinárka, lebo uh, víno nevyrábam. Ja som taký ten support môjho muža a starám sa o marketing uh, v našom vinárstve. Ale takisto som aj gazdina. V našej domácnosti veľmi rada... Uh, strávim čas v kuchyni a, a potom som aj žena, ktorá sa snaží motivovať ostatné maminy, že na tej ich ceste materstva o, sa budú diať aj nepríjemné veci, možno častokrát negatívne veci, ale že všetko to k tomu patrí a aby sa s tým nejako skúsili stotožniť a nebojovať proti tomu. Na to mne veľmi záleží, že, lebo to vidím, vidím hlavne na maminkách, ktoré majú jedno, prípadne dve deti, že keď vidia nejaké pozlátko, tak si myslia, že tak to má byť a ťažšie prijímajú potom tie, ten fakt, že m, nastanú aj horšie dni a nevedia sa s tým nejako vysporiadať. A ja, ja sa im snažím ukázať, že ale tak má byť. Prijať teda aj to, to horšie, čo prichádza. Ty si spomínala, že si Vinárová žena a ty si ale aj vinárová dcéra. Si vyrastala v rodine, kde sa toto... Uh, tak remeslo. to fungovalo, ano. toto remeslo uh, vykonávalo. Ty, keď si bola malá, snívala si o tom, že v tom budeš pokračovať, že ty budeš vlastne tiež vinárka, alebo že ostaneš v tomto, alebo čím si ty chcela byť, keď si bola malá? Ja som uh, neznášala, keď nás v sobotu ráno ocino budil, že ideme do Vinohradu, ja som proti tomu hrozne bojovala, lebo buď to bolo, že ideme na zahradku, alebo ideme do Vinohradu a ja som chcela spať, veď v sobotu sa chceš vyspať po celom týždni v škole a nemala som úplne rada tie vstávania, ale potom, keď už sme boli v tom vinohrade a náhodou ocino zobrala aj špekačky a že potom sme si opekali, tak to boli také príjemné chvíle a mám na to v podstate teraz odstupom času, mám na to príjemné spomienky a vidím proste brata vo fialových teplákoch a tričku, ako uteka pred osami a hučí, že on sa bojí. E, čiže človek už potom naozaj vidí to lepšie. Nie je to, ako sa mu nechcelo vstávať. A urč Určite som si nemyslela, že sa tým niekedy budeme živiť alebo teda, že s mojim mužom budeme mať vinárstvo. On vyrastal takisto ako ja v rodine, kde uh, sa dorábalo vinko, uh, obrabali sa vinohrady, takže obidva sme mali v podstate také podobné detstvo, ale ani jeho, jeho to nejako neťahalo v tom detstve, že by um, mal sen o tom vinárstve v budúcnosti. A čím som chcela byť všetkým možným od kaderníčky cez moderátorky, herečky, speváčky, gymnastky, krasokorčuliarky, baletky. To sú také tie typické dievčenské sny, vieš. Ale potom až, myslím, že na tej strednej škole to už bolo reálne naozaj, že som si uvedomila, že by som chcela robiť v reklame, tak som išla aj, ja som bola na pedagogickej strednej škole, kde som zistila, že nechcem robiť s deťmi, a to som aj rada, lebo tak mám doma svoju vlastnú škôlku, neviem si predstaviť ísť do škôlky, do práce a vrátiť sa do svojej vlastnej škôlky a tam vlastne na tej pedagogickej som si uvedomila, že by som rada išla na marketingovú komunikáciu, takže som sa tam aj dostala a školu som skončila bakalárom, lebo som zistila, že prax mi dáva oveľa viac ako teória a že v tej škole sa reálne o tom marketingu neučím to, čo by som chcela a tak som po bakalárovi skončila a postupne, je vlastne vtipné, ako som uh, zostala pri tom marketingu v našom vinárstve. Čiže tým, že si uh, začala študovať ten marketing, ty si uvažovala niekedy nad tým, že odídeš do veľkého sveta, že niekde budeš robiť niečo takéto. Ty si vlastne aj pracovala ako vizuálna koordinátorka ano, ano. v obchode. Ano. Čiže to tak vyzerá, že si chcela robiť niečo takéto, že opustiť to to vaše mestečko malé a ísť niekde do toho sveta. Vyzeralo chvíľku, o, to bolo také, že možno by som išla do Prahy. Mal, začala som o tom uvažovať. Aj sme sa o tom s Michalom trošku začali baviť, že či by sme zvládli manželstvo, my sme už boli zbratí, či by sme zvládli manželstvo na dielku, že by som chodila domov iba na víkendy, ale otehotnila som. Takže takto to malo byť. Takto, tá, táto cesta skončila a zostala som v Jure. Nebolo ti to nikdy tak ľúto, že si... Bolo si... mi to strašne ľúto. Ja som plakala. Ja keď som zbadala uh, dve čiarky na teste, lebo to bolo neplánované tehotenstvo, tieho, uh, tak ja som reálne plakala a Michal bol na moj, ja som bola taká úplne... také počúdovanie, on sa tešil na to, že sme teda chceli ešte že ešte trošku pocestujeme a že budeme teraz pracovať, mať tú, tú kariérnu krivku, že si chceš plniť, vieš, uh, po manželstve, teda po, po svadbe nie po manželstve, a, a zrazu prišlo toto, tak ja som bola taká trošku rozčarovaná, lebo som bola sebecká, myslela som na seba, že čo chcem ja, ale veľmi rýchlo to prešlo. Ono, ono my vlastne z piatich detí máme iba dve plánované, tri sú neplánované, Neznačím slovo nechcené, lebo to tak proste nie je, len ti to zrazu o, tak nabúra o, nejakú tú svoju cestu, že... A, o dva mesiace pôjdeme tam a tam a zrazu tehotenstvo, tak je to len taký šok, by som povedala, ale nie je to niečo, čo, že zrúti sa ti svet a z toho šoku sa človek vie v podstate rýchlo dostať. Šok býva len taká dočasná záležitosť, takže o, oťukali sme sa a, a som rada, že takto to bolo, lebo ja tak niekedy tak uh, reflektujem na tú svoju minulosť, že kto vie, aké by to bolo, kebyže odídem do tej Prahy a aké by bolo naše manželstvo, či by náhodou neprišla nejaká veľká kríza. Proste beriem to tak, že takto to malo byť. Otehotnili sme, zostali sme spolu, vybudovali sme si vinárstvo a je všetko super. Ty si uh, sa vlastne poznala s tvojim teraz manželom celý život. Vy ste boli, myslím, že susedia, že ste bývali Takmer. nejako blízko. Uh, nejako ste sa, že ty s jeho sestrami, on s tvojimi bratmi. Kedy si si tak uvedomila, že aha, tak akože on asi bude môj muž? Um, my sme chodívali na také stretka a ja som bola v skupinke môjho nastávajúceho, vtedy som to netušila, že bude môj nastávajúci a on začal po mne nejak pokukovať a, a bolo, zrazu bolo také, že napalil mi CDčka, že sme sa tak začali baviť o hudbe a YouTube mi napalil. A no to teraz ešte o <laughs> <Pirát zvore. laughs> Podpora. <laughs> um, a potom začal mi písať sms a kamoška mi tak hovorila, že on sa do mňa proste asi zaúbil a ja, že nie, že on nikdy proste nie. Ja som bola fakt dobrá kamarátka s jeho sestrami, ja som ich mala strašne rada a on bol veľmi dobrý kamarát mojich bratov a, a mi to prišlo také, že tie, yeah, no way. A potom ja som mala, to bolo ja som mala 15, keď uh, začali nejaké také náznaky a v 16, asi pol roka neskôr, som si uvedomila, že asi je to vzájomné a išli sme na prvé rande a ja som mu hneď na prvom rande povedala, že ale ak s ním mám chodiť, že takto bude už nejaké také, reálne a musí si uvedomiť, že možno to skončí manželstvom. Lebo že ja nebudem chodiť s chlapcom len tak pre nič za nič, že, že, len tak ako, že randenie a nič z toho nebude. Tak on na mňa vyvalil oči, ale povedal, že dobre. Aha, takže nezutekal. Nezutekal. Lebo vyvalil na prvom oči. rande môže akože niekoho vydesiť, ale hlavne chlapa, keď mu povie, no, že... Ak by to niekoho vydesilo, tak OK, bye bye, nemáme spoločnú cestu a ty si pamätáš na taký prvý moment, kedy si ho videla, že keď ste sa zoznámili, alebo to tak nejako mm, tak prišlo, mm -hmm. že, že nevieš. Mm -hmm. Tým, že my sme boli deti, mm -hmm. tak to vôbec. Vieš, my sme okolo seba v podstate, že každý víkend chodili, lebo a možno aj cez týždeň, tým, že ja som chodievala na bicykeli s jeho sestrou a on chodil hrať futbal s môjim bratom, tak my sme naozaj mali, že veľmi často sme sa stretávali a ešte keď sme sa s jeho sestrami hrávali karty, hej, takéto veštenie detské, že teraz si ideme, že akože ty sa budeš brať s tým a s tým a ideme si vyveštiť, ako to dopadne, hej, že otáčaš si karty. No a oni teraz, že dáme ti Miša, a že nie, nedávajte mi ho, No, mm -hmm. my sme tak. sa takto hrávali, hej. A to bolo vlastne v 16, čiže on bol tvoj prvý partner? Áno. Prvý a jediný. Taký akože skutočný partner, hej. No. Aha. Nerátam základnú školu, čo tam boli také tie, vieš, že chodíš s niekým týždeň, potom týždeň sa nenavidíš, potom týždeň sa zase lúbiš. To nerátam. Aha, no, myslím taký ako no. akože skutočný. Čiže on bol vlastne aj tvoj prvý a jediný sexuálny partner. Áno. Aha. Wow, a to akože to je taká otázka, že to ma tak zaujíma, že nikdy ti tak nenapadlo, že vlastne ty si, že nič iné nevyskúšala, že si mala akože stále toho jedného chlapa, že keď ste napríklad mali, že ja neviem, nejakú krízu alebo niečo, že stále si si hovorila, že si bola presvedčená o tom, že tvoje najlepšie rozhodnutie, že, že nikdy ťa to nemrzelo nejakým spôsobom. Môžem sa teraz červenám. <laughs> Nie, nevedieť. <ani> <laughs> ne, vôbec, my sme krízu nemali ešte. Ah nikdy žiadnu krízu ste nemali. Mm, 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 mm. My sme mali akože také hádavé obdobie ešte predtým, než prišla svadba, lebo my sme mali na seba veľmi málo času a my sme sa stretávali v podstate len keď sme išli venčiť psa. Vieš, a to ti na randenie nestačí, keď ideš na 20 minút denne vyvenčiť psa a vrátiš sa s tým, že uh, zase nebolo poriadne rande. A, čiže ja som bola v tomto taká, taká hádava, že chcela som s ním tráviť viac času, ale reálne my sme obidva študovali, potom sme rovno skočili do práce, ja som vlastne zároveň popri škole už pracovala, uh, čiže toho času na, bolo málo, ale svadba to vyriešila, tým, že sme spolu, my sme spolu bývali až po svadbe. To mm -hmm. no, takéto typické manželstvo, hej. A tým, že vy ste vlastne akože nikdy nemali takú, že krízu, krízu za toľko rokov, ty máš nejaký recept na takéto manželstvo, že ako prejsť napríklad tým hadavým obdobím? Mm -hmm. Môj manžel veľmi často používa, že uh, nikdy nedovol, aby slnko zapadlo nad tvojim hnevom. A to je z Biblie inak. Uh, my sa tým dosť že keď ideme večer spať, tak naozaj už nebývame pohadaní. Že dovtedy sa snažíme si vyriešiť to. Uh, nikdy ne neriešime problém s horúcimi hlavami. Takže aj by sa dalo, že sa poriadne vyhadáme, ale ja viem, že musím zostať ticho, lebo ja som ten búrlivejší uh, článok v našom manželstve a on je zase veľmi dobrý v argumentoch. Naozaj on vie dobre dávať argumenty a mňa to vždy potom vytočí, že kurník, on má zase pravdu. A potom si vlastne uvedomím, že riešime blbosť. Vieš, možno tým, že my máme tých 5 detí, tak uh, naozaj vidíš uh, rýchlejšie tú banálnosť veci, ktorú, ktorú máš potrebu riešiť, že vlastne je to úplne zbytočné a rýchlo to zahoďme za hlavu. A keď prídu náhodou nejaké naozaj vážne veci, tak my väčšinou uh, máme rovnaký názor. My sme si dosť padli, sadli v tom, že či už ide o politiku, alebo všeobecný nejaký rozhľad, alebo výchová rodiny, alebo ekonomická stránka, um, tak my sme na tom dosť rovnako, že nemusíme sa v týchto veciach nejako hádať. Uh -huh. Sadli sme taký, si. Že ste si, sadli presne. Uh -huh. Ty máš vlastne, ako si spomínala, 5 detí. Takže máš za sebou 5 tehotenstiev. Je to tak, ako sa hovorí, že tehotenstvo je najkrajšie obdobie v živote ženy? Nie. Ani náhodou. Ale každá to vníma samozrejme inak. Ja som to proste tak nemala. Ja som mala 5 príšerných tehotenstiev a som rada, že... Uh, vždy som sa strašne tešila na ten moment, keď už bude to dieťa pri mne, lebo som vedela, že uh, ten samotný uh, prediel od tehotenstva uh, k, k bytiu matkou je že 101 a vždy mi to išlo jednoduchšie. Radšej som mala pri sebe to plačúce dieťa, ktoré som vedela, že už môžem nejako vyriešiť, sa to tehotenstvo nevyriešiš niako inak než pôrodom, inak sa nedalo a musela si to pretrpieť. Prečo sa o tých m, negatívach tehotenstva vôbec nehovorí? Lebo potom ženy, ktoré sú napríklad prvýkrát tehotné, sú z toho prekvapené, že oni videli len tie usmiate bábetka, to, aká je tá žena šťastná, ako rieši len samé super veci. A potom príde tá realita, že ja napríklad, kebyže otehotnem, a neviem o tehotenstve v podstate nič. A viem vlastne fakt naozaj len z takých tých čriepkov, čo tak vidím mm. napríklad niekde na internete alebo tak, čo a sa filmy. o tom hovorí, filmy. A potom by prišla tá realita a ja by som zrazu mala pocit, že všetko robím zle, prečo mne to dieťa stále plače, prečo proste toto, hen toto, hen toto, keď ja som to videla úplne inak, prečo ja som tá jediná iná. Ale reálne nie som, ale podľa mňa toto nie je, že, že iba, že ja si myslím, že takto je, podľa mňa je, že strašne veľa žien, ktoré to takto majú, že sa stretnú s tým, že zrazu príde tá realita a oni sa obvinujú z toho, že prečo je to u mňa iná, keď som to videla u tých žien takto. Ano, lebo teba nenapadne ako prvorodičku, alebo teda prvýka, keď si tehotná, pozerať si mňa hneď mamičkovské profily a hľadať tú realitu. Proste ty vyrastáš v nejakom takom, ja už to ani neviem pomenovať, v akom svete žiješ, pokiaľ nemáš deti, lebo ja som ten svet mala strašne krátky, lebo ja som v podstate už ako 23-ročná mala dieťa. A nenapadne ťa dohľadávať si tieto veci a proste hej pozeráš filmy, kde každé tehotenstvo skončí odtečením plodovej vody, pričom to je, že minimum tehotenstiev takto končí a väčšinou to trvá strašne dlho a tie kontrakcie môžu sa ťahať až 3 dní, kým si uvedomíš, že dobre, tak asi už sa približuje pôrod. A to sú také veci, že možno preto máme byť tehotné 9 mesiacov, aby sme si to tak postupne uvedomovali a, a možno si začali nejaké veci študovať a, a dohľadávať. Myslím, že ale teraz je už dosť informovanosť ohľadne týchto vecí, že aj, aj v tých člán, článkoch, ktoré ja som si už čítala počas tehotenstiev, sa dalo nájsť už aj takéto informácie, že môže ti byť zle prvý trimester, ale upozornite na to, že uh, v niektorých prípadoch ti môže byť zle až do 9. mesiaca. A takto to môže byť uh, v rôznych týchto um, negatívnych veciach, ktoré, ktoré tehotenstvo alebo šestanedelie prináša. Že už, myslím si, že tam pridávajú takú tú, v tých článkoch takú tú... Realitu. Áno, áno. Mm -hmm. A čo teba prekvapilo? Čo si ty čakala od tehotenstva a aká bola realita? Možno som nečakala, že budem tak veľmi priberať, aj keď akože ja som pribrala 14 v každom tehotenstve, ale bolo to takých kil, kedy si jak taký balón nafúknutý, a mm, nečakala som, že to bude potom také, také náročné, že nebudem sa vedieť na seba pozrieť ani do zrkadla, lebo niektoré tehotné vyzerajú nádherne, niektorým tehotným to tak prídá, na kráse a sú jak také bohyne v mojich očiach, vieš. A potom sa pozriem na seba a vidím nejakú gulu opuchnutú, spuchnutú, ktorá chodí ako kačica a chcem to už mať rýchlo za sebou, že ja som sa v tehotenstve mala zle fyzicky a ani som sa pekne necítila fyzicky. Že, že potom to samozrejme prišlo aj na tú moju psychiku, že ju že chcem mať potom a nechcela som chodiť medzi ľudí. Ja som proste chcela byť len doma na gauči a bola som strašne rada, keď si Michal zobral tie deti, ktoré už boli na svete a išli niekam von a mohla som si pozerať priateľov a vypnúť hlavu a už len proste čakať, kedy to skončí. No a čo sa týka toho príberania, čo si spomínala, tak. Hm. To tak vnímam, že ženy, ktoré sú tehotné, tak iné ženy majú potrebu neustále komentovať ich bruchu a ich priberanie a takými tými m, vetami, že no, akože ja som v 5. mesiaci no. ešte nemala také brucho, alebo že no, ty už budeš určite rodiť, alebo no. že ty už máš také brucho, ty určite čakáš proste dvojičky, uh -huh. alebo, čo je moje obľúbené, ty si ošpatnela určite čakáš dievčatko aby berete z krásy. A ešte také ďalšie veci. Chytanie brucha. To mňa desí, že mm. ma cudzie ženy začnú chytať za brucho. Aj muži. No, aj ešte aj muži. Ako s týmto bojovať? Ako sa žena, napríklad prvorodička, má proti tomuto obrniť? Lebo ja keď si predstavím, že teraz otehotnem a nejaké iné ženy začnú komentovať to, ako vyzerám, aké mám brucho, že som vlastne príliš už tučná, príliš veľké brucho, tak by som sa z toho asi zosypala a už máš toho dosť veľký náklad všetkého v tom tehotenstve a ešte príde toto pro tých iných žien. Čo s tým robiť? Stávalo sa ti toto? Áno, stavalo Mňa čo najviac dorazilo, bolo prirovnávanie k zvieratám, že hej, jak som povedala, že chodíš že kačica, ale to je proste tá chôdza, je taká čaptava, ale bolo, že už vyzeráš ako tuleň, hroch, a takéto pomenovania, vieš. Boha. No, no, no a to je také naozaj, že to sa ťa už dotkne, keď ťa niekto takto osloví a ja som to ale na rovinu povedala, že, že toto nie je príjemné, že, že sa mi to nepačí takéto, že nemyslím si, že to je slušné. A ten človek zostal taký akože obarený možno ale myslím si, že už to nikdy asi viac tehotné nepovie, vďaka tomu, že som sa ohradila voči tomu. Myslím, že naj najlepšie je proste odkomunikovať si, keď sa nám niečo nepačí. lebo presne potom sa doma trápiš a pozeráš sa do toho zrkadla a on má asi pravdu. Pričom prečo si zbytočne takto kaziť? Nejak tak ono, ono je to vlastne aj o, normálne, keď ti niekto komentuje hmotnosť, tak je to nepríjemné. A nie je to ešte, keď ťa komentuje počas tehotenstva, čo je obdobie obrovských zmien a tá žena sa s tým musí vyrovnať, proste, že príbera a pre veľa žien to je strašiak, že teraz celý život sa stará o tú postavu, cvičí, zdravo je a zrazu vie, že priberie tých, dajme tomu, 10-15 kg na nejaké obdobie, napríklad na rok a je to pre tie ženy ťažké si to len proste uvedomiť, priznať a naladiť sa na to, že ok, teraz to takto bude, je to proste preto dieťa, je to prirodzené, len potom prídu tie iné ženy a idú, vieš, že je to ako, mm. že príde mi to fakt strašne. Hlavne ty to neovplyvníš. Jednoducho, keď máš priberať, tak priberieš. A ja som mala pocit, že ja príberem aj zo vzduchu v tom tehotenstve. Že som... Niektoré ženy, jak sa hovorí, že jedie za dvoch, tak naozaj mali vä väčšie tie porcie a pribrali, že 7-8 kg. A ja som to nevedela pochopiť, lebo ja som sa naozaj ovládala a strašne som priberala, lenže ja som reálne nabrala tej vody, ja som preto bola vždy taká spuchnutá, lebo ja som bola plná vody a potom reálne po tehotenstve zo mňa to, ja som sa odvodnila a mala som už len naozaj tých zo pár kil navyše, ktoré, ktoré som si uchovala, ale ja to hovorím, že ja som si to vymyslela takú svoju teóriu, že preto som ja nabrala možno trošku viac, aby som mala tú energiu, ktorú potom musím dávať dole, vieš, pri tých deťoch. Áno. To, vieš, nie, vždy si chce človek niečo odôvodniť. A ty si vlastne všetkých tvojich 5 detí rodila sekciou. To je ďalšia taká téma, čo ma tak zaujíma, že som uh, viacej počula od žien, uh, ktoré rodili prirodzene, že tým ženám, ktoré rodili sekciou, hovoria také tie veci, ako že ty si to mala ľahšie, alebo že to si ani nerodila, keď si rodila sekciou a takéto veci. A viem, že tie ženy sa potom za to cítia strašne vinné a vyčítajú si to. To je znehodnocovanie pôrodiaci Áno, áno. A popri tom, akože... Pre mňa toto, keď sa tak na to pozriem z môjho pohľadu, tak mi to príde, že to je proste iný typ pôrodu. Máš to takto, máš to takto, že neberem to, že a teraz som zlyhala, lebo som rodila proste sekciou. Ale ja som už videla o viacerých ľudí tie reakcie a v rôznych komentároch a tak, že toto tie ženy píšu, že vlastne podcenujú tú ženu. A nie nie je to pre tú ženu potom, že vie, že keď ti niekto toto takto vyčíta, ty porodíš to dieťa, proste potom v císarskom reze a oni ti to začnú vyčítať, ty si to začneš vyčítať sebe, pretom za to nemôžeš a veľa že si to vyčíta. Nekazí to potom proste celkový dojem z toho tehotenstva, že máš to bábätko, ale vlastne si vyčíta, že no ale som ťa neporodila prirodzene. Prečo to takto je? Ako si to mala ty? Ja som to mala takisto. Uh, ja som Ráchelku začala rodiť uh, prirodzene a po desiatich hodinách už to zlyhávalo všetko a bol, proste prognozy boli veľmi zlé, takže sme prešli na akutnú sekciu a ja som sa s tým dlho, dlho nevedela vyrovnať. Myslím, že to trvalo možno aj niekoľko rokov. Niekoľko rokov? Uh -huh. A to bolo čím spôsobené? Tým tlakom spoločnosti alebo ty sa si si na seba? Lebo u nás to tak bolo považované na Slovensku, že presne, ak si povedala, že cisársky nie je ako pôrod, že jednoducho som zlyhala lebo ja som reálne zažila všetky tie kontrakcie, odtečenie podovej vody a bolo to bolestné aj krv tiekla a, a proste zrazu ti musia rozoperovať brucho a, a máš pocit naozaj, že si zlyhala. Vyslovne toto je to perfektné slovo, že, že zlyhanie prišlo a ja som sa s tým nevedela nejako vyrovnať. A potom som otehotnila druhýkrát po dvoch rokoch a teraz začalo to kalkulovanie. Že, že čo viem, čo ma čaká. Tá sekcia bola hrozná, a, ale zároveň som sa strašne bála, že zase to dopadne takisto, že budem tam 10 hodín uh, rodiť a aj tak to skončí sekciou, lebo ty si to zažiješ aj, te, aj tú fázu prirodzeného porodu, ale zrazu si zažiješ aj tú hroznú bolosť pri cisárskom reze a, a nevieš, že, čo, čo vlastne chceš viac. Ale Jurino to vyriešil, lebo on, on zostal otočený riťou takže on musel ísť císarákom. Tým, že ja som mala predtým císarák a on bol zadočkom otočený, tak proste bol automaticky ö, nahlasený ako, že ideme. Plánovaná sekcia tentokrát nie akutná, ale plánovaná. Lenže to nie je vec, ktorú ty vieš nejako vplyvniť. Nie. Tak ako si to môžeš vyčítať? Vieš, že to je také nelogické, že to fakt len... Proste tá spoločnosť musí... Lebo štia. mňa by ani nenapadlo, si vyčítať to, že tak teraz proste som porodila takto, keď nebola iná možnosť. Lebo sú štáty, kde máš normálne na výber a akceptujú tvoj názor, ak povieš, že jednoducho chceš ísť s rezom. Berú to ako niečo samozrejme, prirodzené a máš na to právo. U nás je to ako posledná záležitosť a potom, potom to berieš ako, ako naozaj to zlyhanie, že aha, tak nedalo sa už inak, tak museli ma rozrezať a je to zle. No ale myslím si za tých 10 rokov, že aj toto sa veľmi zmenilo. A myslím si, že aj ten Instagram tomu veľmi pomáha, lebo um, veľa mamičiek, ktoré tvoria uh, obsah na Instagrame, uh, keď napíšu nejakú takúto, ja to beriem o svetu, uh, v, v téme císarskej rezy, tehotenstva, uh, rodičovstvo, že tie ostatné maminky si potom povedia, že aha, môže to byť aj inak, než kde som sa dočítala na Modrom koniku napríklad. Uh -huh. Akože Je to také, že ja nedokážem pochopiť, prečo by nejaká iná žena mala komentovať to, ako som rodila. Vieš, že mi to príde, že... Huh? že prečo? A tu už každá žena má potrebu komentovať všetko. To no, je pravda, to je pravda. No. Čo by si ty poradila ženám, ktoré to takto majú, vieš, že presne, že mali tú akutnú no, alebo plánovanú sekciu, porodili takto a teda odišli s tým dieťaťom domov a zrazu sa na nich zosypala proste tá vlna tých, tej kritiky, že vlastne a ty si vlastne ani neporodila a ty si to mala ľahšie a podobne a tá žena to začne vyčítať. Ako cez to prejsť? Čo robiť? Lebo určite veľa žen sa s týmto presne stretáva a možno nevedia, že čo majú robiť. Ja veľmi rada poradím, ale naozaj to máme v hlave a pokiaľ nebudeme ochotné to odfiltrovať, vyslovene, že nech si hovoria, čo chcú. Ja si tu budem užívať svoj čas so svojim bábetkom a tak inak sa asi nebude dať, ale naozaj ja odporúčam nepočúvať tieto veci, lebo ja som za týchto 10 rokov rodičovania zistila, že je tak strašne veľké spektrum názorov, čo máš robiť s dieťaťom a čo nemáš robiť s dieťaťom. A jednoducho ty musíš filtrovať a zariadiť sa podľa toho, čo tebe vyhovuje, čo cítiš, že tomu dieťaťu vyhovuje. A tak je to aj s týmito názormi ohľadne cisársky. Jednoducho, inak sa to nedalo, je to pôrod, zvládla si to, dieťa je na svete, kašli už na to a poď ideš si užívať materstvo so všetkými krásami aj ťažkosťami, ktoré prídu, prišli a no, jednoducho kašli na to. Ale ja sama viem, že potrebuješ čas. A ja, som, ja to zažívam v rôznych veciach, že čas je najlepší liek na veľa veci. Jednoducho časom sa všetko porieši a keď máš raz bolavé srdiečko, tak len to proste príjmi, ale rieš si to sama a nesnaž sa počúvať tých ostatných, ktorí by ti len zbytočne jatrili v tej ráne. Uh, ty keď si vlastne išla mm, rodiť tretíkrát, tak ti tvoj ginekolog uh, povedal, že ťa odmieta odrodiť prirodzene. A ty si išla k niekomu inému, ktorý teda povedal, že to riskne. Nebala si sa, že to je riziko, keď jeden ginekolog povedal, že to je teda riziko do toho ísť? A ty si to chcela vyskúšať aj tak, že nebala si sa, že sa niečo môže stať, skomplikovať a že by, neviem, niečo sa fakt že zle stalo? Práve že ono bolo tak, že mne ginekolog rovno povedal, že tam je obrovské riziko a on do toho so mnou nepôjde, lebo tak či tak to môže skončiť tým cisárským, ale skončil by to ešte horšie než tým, že rovno ideš proste na ten cisárak. Ale musíš ísť vždy pred tým, no bo bývalo to, teraz to tuším už nie je, uh, keď máš plánovanú sekciu, musíš ísť aj primárovi na ako keby odklepnutie, že áno, je tu, je tu dôvod na plánovanú sekciu. A ja som išla k nemu a on povedal, že ale keby, že chcem vyskúšať, tak on do toho so mnou pôjde, že môžeme ísť prirodzene, lebo, lebo nie, nemala som nejaké, nejaký zlý stav jazvy napríklad a že možno by som zvládla aj tu. Lenže ja som sa presne tohto strašne bála a ja som chcela byť pri mojom doktorovi, ktorý sa o mňa vždy veľmi dobre staral a vedela som, že ma na 100% aj dobre zoperuje, lebo jemu záležalo na tej jazve práve, aby bola v tip-top stave, lebo teraz pri piatom, ja trošku predbehnem, pri piatom, pri piatom Pôrode, uh, som zažila uh, random ošetrujúceho službu konajúceho doktora, ktorý ma len scvakali a, a mám tam proste... Čo to znamená len scvakali? Mne môj doktor vždy jazvu krásne uh, s tehom zošil a potom som prišla na výber stehu, ktorý len tak jedným ťahom potiahol a steh bol vonku a mala som nádhernú jazvu, jednoliatu, žiadne proste... Uh, paličky cez to, hej. Hej, pri mm -hmm. šernosti. No ale teraz má proste, že cvak, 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 cvak. Mala som takých, neviem, či 9 som ich tam mala, takých uzlíkov, vstrebateľných stehov. Samozrejme, tie sa nevstrebali. Začali mi všetky hnísať. A ja mám teraz proste na jazve presne vidno, kde som mala tie cvakavačky. A na konci som aj tak, um, nakoniec som aj tak skončila u môjho doktora, ktorý sa mi strašne ospravedľoval za týchto svojich kolegov. A každý jeden tento akože vstrebateľný stieh mi musel vycvikávať a ošetrovať a bolo to hrozne bolestivé. Čiže keď si predstavím, že by som bola u niekoho iného, už pri tom treťom, ja som proste chcela byť pri tomto mojom, lebo som vedela, že mi dá 100% starostlivosť a že tá jazva bude krásna. Čiže ja som sa Jednoducho zlakla, že, že ten prirodzený by nemusel skončiť dobre a radšej som išla na ten cisárak aj pri treťom. A potom ten štvrtý a piatý už ti nedajú na výber prirodzený. že tam musíš už... A mm ono -hmm. to ako vlastne funguje? Oni to režujú vždy cez tú istú jazvu? Áno. Aha, a tam sa nejako odporúča, že po akej dlhe, dlhej dobe to môže byť znova, že koľko trvá tej jazve, kým sa úplne zahojí? Odporúčajú, že aspoň 2 roky. Mm -hmm. mm. A ty vlastne môžeš rodiť, že napríklad teraz, keby ste sa rozhodli, že chcete šieste, je to stále bezpečné, že stále tá jazva je v poriadku na znova rozrezanie a znova porodenie? Mne môj doktor povedal po šesto nedeli, že jazvu mám naozaj, uh, že v podstate v poriadku, uh, kebyže chcem šieste dieťa, ale ja tam mám tým, že ma do zašívali. Ja tam mám jedno trvalé poškodenie. Mám proste dutinku medzi maternicou a močovým mechurom a zároveň ja tu jazvu cítim. Mňa to stále bolí, mám ju neprijemnú. Keď si po nej aj prechádzam prstami, tak je, tak je to proste 101. Proste ja to teraz po piatom pôrode hrozne cítim ten rozdiel a uh, povedala som si, že aj kvôli tej dutinke, aj kvôli tomu, že Videla som ten prístup, ako sa ku mne správali a že nebolo to ošetrenie 100%, tak ja by som sa bála ísť na šiestú sekciu. Mm -hmm. Inak sa to nedá len sekciou a ja radšej už poviem, že už nie. Bála by som sa, že, mm -hmm. že naozaj sa mi to už niekde roztrha. No tak akože to tomu rozumiem, A hlavne keď máš doma 5 detí, to je už iné ako keď Presne. ideš. Ty musíš kalkulovať zami, so životmi, nielen nie so svojím životom, ale s ďalšími členmi rodiny, ono, že, že oni sú na tebe závislí. Ono sa to asi zmení to, že keď je žena bezdetná, že tak viac riskuješ asi v tom živote, ako keď máš tie deti. Že už ano. máš potom taký pocit, že... Áno, ja mám sú napríklad... Uh, mala som stav, keď sme boli minulý rok na dovolenke, ja som reálne... Uh, ma prepadol strach z toho, že som sa mala potopiť pod vodu čo predtým som nemala nikdy problém a zrazu som bola pod tú vodou a panika prišla, že ja neviem dýchať a že ja s utopím a čo tie moje deti. A takto sa to stáva napríklad aj s výškou. Ja som sa nikdy nevala výšky a my sme teraz ö, v apríli Jurko chceli strašne na kolotoč a ešte sme na tak, takú vysokú hojdačku, akože nebolo to nič extrémne, len proste sa vysoko si sa točila. Áno, toči sa, a ja som proste tiež, mňa tu prepadla má tá panika, že my tu teraz zomrieme a kto sa mi postará o deti, vieš, a Jurko v mm. ten celý šťastný vedľa mňa, vieš. No, takže mm -hmm. naozaj, odkry som mamou, tak to vnímanie je, je oveľa náročnejšie, lebo mm. si zodpovedná za svoje deti. Že ten život sa zmení vo viacerých rovinách, mm -hmm. čo možno vôbec dopredu nečakáš pred tým tehotenstvom, že budeš zrazu iný človek aj po iných stránkach. Áno. Mm -hmm. Ty si vlastne na tvojom Instagrame, to som si včera prechádzala posty a tam som našla, že ty si vlastne po štvrtej sekcii napísala, že to nechceš opisovať, lebo by to mohlo ľudí odradiť mať deti. Čo si ty myslela, že čo je na tej sekcii takéto najhoršie. Vieš, že presne čo by si odkázala tým ženám, ktoré tvrdia, že rodiť sekciou to je nič a ty ich máš za sebou 5, takže vieš povedať, že to asi nič nie je. Čo je na tomto najťažšie, najhoršie? Vieš, no ja dostávam mm, spätnú reakciu na Instagrame na všetko. A už pri slove krv niektorí odpadávajú. Čiže ja, keď, keď niečo napíšem, že tiekla krv, tak hneď, prosím ťa, to nepíš, je mi zlé a, a hneď toto dostávaš náspäť. Takže potom si povie, že OK, tak radšej nebudem písať takéto veci vôbec, lebo viem, že niektorých ľudí to hneď oh, proste sa im to nebude páčiť a, a nechcú to čítať. Takže som spola, že radšej nie. Ale tak ono tam... Ale napríklad ja pri mojich piatich sekciách hovorím, že najhoršia bola prvá, lebo pri tej prvej nečakáš tú bolesť a ono jednoducho sa nevieš vystrieť, lebo túto táto ťaha pod tým brúškom, kde je tá jazva a, a samozrejme k tomu patrí krv, ale krv patrí aj k prirodzenému pôrodu. A to sú veci, ktoré jednoducho... Ani ja som ich možno nechcela počuť pred pôrodom, a teraz spätne si hovorím, že vedne je to také príšerné, tak toto bolo stvorené, že takto to má byť a, a toto k tomu patrí k tým pôrodom, že sa čistíš, že, že sa ti nálejú prsia a možno ti bude všade vytekať mlieko, ak sa nejako neošetríš pred tým, že si dáš, však dneska už poznáme aj chrániče a tampony do podprsenky a všetky tieto veci, lenže sú to veci, ktoré bežne človek, ktorý ešte nemá deti počuť, nechce, že bude ti striekať mlieko. Ale vidíš, to je presne to, čo keď nevieš, no. tak ťa to extrémne prekvapí. A potom tie mami, ktoré to vedia, tak to nechcú povedať, lebo proste nechcú tým vidieť si tie ženy. A to ano. je ten začarovaný kruk, že ano. zrazu vlastne sa k takýmto informáciám vôbec nedostaneš. Áno, že je to niečo prírodzené, ale nechceš to povedať nahlas, lebo tí druhí budú tebou, že fuj, ty si nechutná. Ale je to prírodzené, patrí to k tomu. Tak jak teraz ja som veľmi rada, čo sa, jak sa na Instagrame uh, ukazuje menštruácia, hej, teraz je to úplne brané, že, že áno, veď to je prirodzená súčasť, zatiaľ, čo bola, kedy si proste uh, ja mám krámy, hej, a to, a to nemôžem nikde a nemôžem nikomu ísť nikam, nepovedať, skrývať, nikomu, hej, no. hej mm -hmm. niečo, niečo nechutné, presne. Bola asi nechutná alebo si krvacala. A teraz mm -hmm. sa to berie, že veď takto to má byť. Uh -huh. A je to super. Je to tak, no. Uh, mám tu jednu takú ve vetičku, poznačenú, že ty, keď si vlastne uh, piatýkrát doťahotnila, ty si bola v šoku z toho? Uh -huh. Že bola si prekvapená? Nečakali ako, sme že... to, hej. Nečakali ste to. A ty si napísala na Instagram, že ak by sme neboli veriaci, netuším, ako by sme k tomu pristúpili a či by sme nezlyhali. Uh, čo si tým myslela? Že... Myslela uh -huh. som tým potrat. Mhm. Uh -huh. Že to by si brala teda za zlíhanie. že Kebyže nie si veriaca, že by si šla na potraž. nešla by si teda na... Áno, že by som proste prepadla tým svojim strachom a tomu šoku, ktorý som ti hovorila pred pár minutami, že by som možno reagovala príliš um, rýchlo a príliš rýchlo sa to snažila riešiť, pričom by som nedala tomu tehotenstvu šancu. Mhm. Ale ja som išla vlastne až 9. týždeň doktorovi lebo vždy musíš najprv doktorovi, aby ti potvrdil tehotenstvo, aj keď ti teda tie dve paličky svietia. A doktor, ja som potrebovala počuť tým, že to mala byť piata sekcia. Vieš, mne išlo v hlave aj toto, že ja idem na piatu sekciu a to už vôbec nie je bezpečné. Mne nešlo o to, že budeme mať ďalšie dieťa a ďalší hladný krk. O toto som sa ja vôbec nebala, lebo toto mne nevadí. Tie deti, ja milujem tie naše dieťu, rence. ja sa bojím jednoducho tých pôrodov, tým, že tam sú císarske rezy a ja som potrebovala počuť tú istotu. A pre mňa tých 9 týždňov, oh, 9, ty zistiš nejakom 5. 6. týždni, že si tehotná, a išla som v 9. týždni, takže tie 3 týždne, oh, kým som v, sa dostala k tomu doktorovi, a boli pre mňa hrozne náročné a bála som sa, že čo mi povie, či mi vynadá, či mi oh, vynadá, hovorím to expresívne, hej, ale že nepochválite za to, že si otehotnila rok a pol po pôrode, lebo Emilka mala iba rok a pol, ja som otehotnila, takže to bolo také, že... Nie, menej. Ona mala rok a dva mesiace. Hej, lebo ja som rodila a ona ešte nemala ani dva roky. Čiže to neboli ani tie dva roky od sekcie, ako som tu pred chvíľočkou povedala. No ale teda prišla som k doktorovi a on ma uistil, povedal, že všetko je v absolútnom poriadku. On mi vždy hovoril, že ja mám obrovskú výhodu v tom, že mám perfektný perfektnú stavbu tela, um, zdravotný stav a že sa veľmi rýchlo hojím. Sú proste ľudia, ktorí sa pomaličky hoja a majú, neviem o čo to záleží, študovala som medicínu, ale že ja to mám veľmi dobre po tejto stránke a povedal, že určite to zvládneme a, a, povedal mi, že gratuluje. A to keď ti doktor zagratuluje, tak to s tebou zrazu tak opadne celý ten strach a šok a vieš, že, že to bude dobré a, a uveríš tomu a Sice ti je stále zle, a navracanie, a nemáš sa dobre, ale už aspoň vieš, že, že neumrieš. Hej, poviem to takto. Mm -hmm. A ty si pred chvíľou spomínala, že šiesté už určite nie. A čo keby si otehotnila znova? Už neotehotnem. Už neotehotneš. Už. Mm -hmm. Takže päť je finál. A <rý> nebudete ako balerína majú v nie. nie? Hej, <rý> tuším... Oni majú o jedno viac, než my tuším. Iba 6 majú? Oni majú teda 6. Ale určite budú mať nesla? ešte 7. Ja som včera aj našla nejakú Počkej. fotku a bolo tá, ich, tam, áno, bolo ich tam áno. 7, ale neviem, či boli všetky jej. Áno, majú troch chlapcov a štyri dievčatá, pravdu Aha, máš, hej, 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 Ale ona to aj hovorí, že oni ešte nemajú finál. A tak ona, ona rodila prirodzene, ale ono zase ani pri tom prirodzenom to nie je úplne o, super, keď o, sedem ti cez vaginu vagínu prejde dieť dieťa, lebo, lebo aj tam môže ochabovať to svalstvo. Aj tá pánva, ja viem, že moja mamina nás mala tiež 5, a 5 prirodzených porodov a viem, že potom tom piatom už je tiež neodporúčali, lebo aj tá panva už trošku utrpela. Mm -hmm. Že pár dne, no jasné, tak ono, ten porod je áno, obrovská zaťaž pre to telo, Hej. Nejakýkoľvek. Aj, aj, ja, som mala napríklad 4 kila, vieš, a to keď ti má prejsť tak uh, niekoľko niekoľkokrát. Takže ja aj tú balerinu, tu ja, tú Hane, ja ju obdivujem, že a každú jednu maminu, ktorá má toľkoto pôrodov, lebo viem, že to nie je medlízať, aby ti to takto mm -hmm. stále, stále išlo. Uh, ty si vlastne prežila tých 5 uh, tehotenstiev. Je to tak, že keď prežiješ jedno, tak už ťa v ďalšom nič neprekvapí? Vždy ťa niečo prekvapí. Vždy. Aj keď mi bolo vždy rovnako zle 5-6 mesiacov, tak vždy ma to prekvapilo. Lebo um, mám kamošky, ktoré ma chceli... Um, motivovať, že neboj sa mne bolo pri jednom zle a pri druhom už mi nebolo zle. Tak som sa tak nadiela, že aj ja budem mať aspoň jedno, že mi nebude zle, ale nebolo to tak, mne bolo pri každom jednom hrozne zle. Ale vieš, čo pomáha, možno aj poradím ostatným maminkám, zmeniť prostredie. My, keď sme náhodou niekam vypadli, že buď na chatu, on to sa nedá vždy, lebo však to je finančne náročné, uh, ale vždy, keď sme niekam išli alebo na výlet, uh, že... že že som sa premohla a povedala som si OK, tú cestu autom prežijem ideme tam, mne tam bolo vždy dobre a vrátili sme sa domov a ja som sa tak hovorila, že je, mne už prešli tehotenské nevolnosti a vrátili sme sa domov a bola som späť tam, kde som bola naozaj možno len stačí byť trošku taký, že nie zakockovaný s tým svojím gaučom, ako ja som bola a, a ísť aj niekam von, nadýchať sa. Čiže ty si bola presne ten prípad, čo si hovorila, že nie, že ti je zle ten prvý trimester, ale ti bolo zle celé tehotenstvo. Um, nie celé tehotenstvo, do polky druhého trimestra. V šiestom mesiaci, ja som milovala šiestý mesiac, lebo v šiestom mesiaci ešte nemáš také veľké brúško, už ti nie je navracanie a zároveň ešte máš energiu a, a tešíš sa. A potom s, ku koncu siedmeho už aj to brúško je väčšie, už aj tá chôdza je ťažkopadnejšia a potom ten tretí trimester. Uh, mne sa s, uh, strašne zablokoval nerv v krížoch a ja som krývala na jednu nohu vždy. Od tretie, štvrté, piaté tehotenstvo. Vždy som to tak mala a krývala som. A to aj boli nie? Keď zablokovaný to boli. nerv, to je Hej, a na jednu nohu musíš kráčať, mm -hmm. tak to bolí, no. Mm -hmm. Chápem ty vieš porovnať to, že aký je rozdiel v živote, keď máš jedno dieťa a keď máš päť, lebo ja by som si práve myslela, že to je tak, že čím máš viacej detí, tým viacej sa ako keby oni spolu zamestnávajú a hrajú, ale nedávno práve Peť už písala niečo v takom zmysle, že, že ona to má úplne opačne, že keď mala jedno, potrebovala naplňať potreby len toho jedného dieťaťa a teraz, keď má dve, potrebuje dvoch a že je to strašne náročné a že nechápe tomu, prečo to ženy majú, že hovoria, že to majú tak, že vlastne čím viacej, tým lepšie. Mm -hmm. Na ktorej strane si ty? Pri tých dvoch je to ešte také, možno by som s ňou súhlasila, pri dvoch to bolo ešte náročné. Pri prvej to bolo najnáročnejšie, lebo ty najprv musíš zistiť, aký je život s tým dieťaťom, ktoré na tebe 100% odkazané, ale stále máš ešte v sebe fungovanie jednej osoby, že bola si zodpovedná za seba, mala si krásny spánok, vždy si v klude sa najedla, mohla si ísť, kam si chcela. A toto zrazu tým príchodom dieťaťa opadne a ty si v noci niekoľkokrát zobudená. Už sa nenaješ v kľude väčšinou a, a stále chce byť niekto u teba na rukách a, a tá, ten biorytmus je úplne narušený. Ja som naozaj v tom prvom, s tým prvým dieťaťom trpela tým, že som sa cítila sama, že som mala pocit, že, že som stále s dieťaťom a oni, nikto už na mňa že nekopne od teba nikto, nezakopne od teba už nikto, vieš, že, že zostala si ako na ocot. O Michal chodil strašne neskoro, medzi 6. a 7. niekedy až z práce a potom ešte cez víkend vinohrady mal ísť robiť a ja som, mala, ja som bola stále s tou malou vonku, ale ja som nedokázala s ňou byť vnútri, lebo som mala pocit, že chce byť na rukách a mňa to proste nebavilo. A potom s tým druhým to bolo potom tiež náročné, lebo Jurko bol uh, po pôrode veľmi plák plačlivé dieťa a, a mala som veľa výčitiek, že tomu prvému už neviem dať toľko, čo som bola naučená a že už nie sme toľko vonku, my sme boli celé dne teda vonku, ako som pred chvíľkou povedala, lenže Jurko neznašal byť vonku, lebo on sa narodil do zimy a on nevedel dobre dýchať v, v tom chladnom vzduchu a teraz ako z toho vykalkuluješ, že jedno chce ísť von, ale druhé nechce ísť von a ja som aj veľa plakala, ale potom, potom sa človek nejako naučí on trošku aj podrastol a keď už mal ten pol rok, že už začal tú Ráchelku vnímať, tak on bol vždy nadšený. On keď ju zbadal, on, jemu sa zmenil svet tým, ako, tým, ako už nabiehal na, tie, na to prostredie vonkajšie okolo seba, tak sa to začalo meniť. A Ráchelka vlastne potom išla do školky, takže ja som to do škôlky. Takže ja som už nejako nemala pocit, že by som niekoho zanedbávala. Vždy sme sa pre ňu veľmi tešili s Jurkom, že pre ňu ideme a potom sa oni spolu hrali, lebo si chýbali po celom dni. No a pri tom treťom, štvrtom, piatom to už ide, že e, tieto deti u mňa napríklad nemali separačnú úzkosť, lebo keď nevideli mňa, stále tam mali tých súrodencov a, a sa tak vždy pohrali spolu podporili sa, napríklad teraz, keď varím, tak už on Mami, Ondrej je na schodoch, vieš, že, že mám tú spätnú väzbu od nich, že sí, síce ho nevidím a oni sa s ním zrovna ani nechcú hrať, ale dajú mi aspoň spätnú väzbu, že niečo sa tam deje mm -hmm. a mala by som sa ísť akože pozrieť na neho. Tak že odpehnem. máš takú tú vieš, čo majú niektorí, taký ten display, tak ty áno. máš tie deti, aj staršie aj hlasia. Áno, povedia mm -hmm. mi, ja si pre neho vybehnem na schody, lebo on tam strašne rád uteka na tie schody. A nechcem mu to zakazovať, lebo však motoricky mm. mu to pomáha, tak vybehnem, zoberiem si ho naspäť do kuchyne a on je za chvíľku naspäť na schodoch. Ale, mm. ale mám tam tie deti, oni mi to nahlasia. Ty si vlastne počas toho prvého tehotenstva si ešte nemala tú full-time prácu vo vinárstve, To až potom vlastne od tých ďalších. Čiže ty si vlastne tie ďalšie tehotenstva... Nikdy nebola, že len matka, že len na materskej, že stále si mala proste plno tej ďalšej práce. Uh, vieš porovnať ten život uh, toho, že vlastne len na materskej a toho, že na materskej ale milión ďalšej práce vo Vinohrade? Nebolo ti ľúto, že vlastne tých 10 rokov, čo si na materskej, si nebola len matka, že 100% pre tie deti, ale že si tú pozornosť delila aj pre tú prácu a pre to vaše podnikanie? A toto, ja dúfam teraz, že každý pochopí, uh, ako to bude myslieť. Ja som mala, tým, že som nemala úplne že čas na nejaký uh, môj, môj čas, už venovaný len mne, tak pre mňa bola práca ten môj čas. A ja som to hovorila aj minulý týždeň, že sme sa tak rozprávali a hovorím, že to, že môžem pracovať, je pre mňa relax. A ja si to strašne užívam. A ja som vlastne už pri prvej, keď som mala iba ráchel, ja som si stále niečo hľadala. Ja som opravovala študentom bakalárske a diplomové práce, lebo ja som bola dobrá v Slovenčine. Teraz už mám pocit, že nejako občas sa mi tam šupne nejaké iné i, než by sa malo, um, ale veľmi rada som teda riešila korekciu a, alebo, a to sa ja strašne smiem, keď to vám povedať nahlas, lebo každý, kto ma pozná, tak vie, že ja neznášam kreatívne veci a nemám s tým trpezlivosť, tak ja som ti prosím plietla vence Ozdobovala som ich a potom som ich chcela akože predávať, alebo som našívala na trička rôzne čipky a akože abcyklovala, Ale to, ja, počúva, ja neviem ani gombík zašiť. Ja neviem, ako som toto... Proste tá potreba robiť niečo iné po sú bola tak šialene silná, že ja som si musela niečo nájsť. Potom som piekla koláčiky do kaviarne. Aj toto som robila. Do kaviarne. Hej, hej. Mm -hmm. To bola taká akože domáca, taká, taká že pre blízkých. Čiže si stále vlastne potrebovala mať aj tu nejakú niečo. ďalšiu činnosť. Ano. Ja nebola... som nezvladala byť len matkou. Jednoducho mňa to hrozne vyčerpávalo a ten môj únik bol v práci. Vždy, už pri tej prvej, proste vždy som si niečo nachádzala a a potom teda sa to takto vykryštalizovalo, že prišlo to vinárstvo a preto ja som si založila aj tú vinárovú ženu, lebo ja som mala taký strašný pretlak nápadov, čo tam môžem dávať a čo tam budem robiť a kam by to mohlo rásť, že ja som aj napriek tomu, že môj manžel bol proti, tak ja som si to spravila po svojom tvrdohlavo a som strašne rada za to, lebo pre mňa je to naozaj brutálny čas na odfiltrovanie materstva. Mm -hmm. A k tej vinárovej žene tam ma zaujíma, že vlastne ty sa na Instagrame voláš, že Vinárová žena. A to je niečo, čo veľa takých um, žien, osobností samostatných, akože, um, chápeš, berie, že, um, že nechcú byť, akože, iba, že niekoho žena. Vieš, že napríklad aj uh, u Veroniky Ostrihoňovej Cifrovej som to počula, že hovorila, že ona nechce byť vnímaná ako, že, sajfová žena, vieš. A ty si si vytvorila Instagram, že vinárová žena. Uh, um, nebolo ti niekedy tak ľúto, že to nie je, že... Ria Zelisková, že akože ty, ale že si vlastne len, nie že len, ale len, že niekoho žena. Máme na to dva rôzne pohľady a ja tú vinárovú ženu vnímam len ako značku. Že nie ako, že niekoho majetok by som to nazvala a že niečo, niečo druhoradé, a menej cenné, že som len niekoho žena. Proste ja to beriem ako značku. Lebo kebyže sa volám Ria zelisková, tak koľko ľudí si na mňa klikne. Kdežto keď zbadajú niekde profil, že vinárová žena, že aha, to znie zaujímavo, čo to je. Ale samozrejme, dostala som už aj také správy, že už ich nebaví čítať si stále len... Uh, mama toľkých detí a mama toľkých detí, teraz nechcem menovať konkrétne profily, ale proste je strašne veľa mama profilov, ktoré majú v názve svojho profilu, koľko majú detí, alebo že koho sú teda presne, že manželky a ženy a takéto. A vyslovene mi to takto dávajú, že už ich to nebaví, oni tak to, to nevsledujte, že, že každý si môže nazvať svoj profil ako chce, veď to je tá sloboda krásna a keď sa to niekomu páči a chce to sledovať, tak prečo by sme to mali meniť? Ale samozrejme, niekedy ma potom už napadne, že nebolo by lepšie volať sa proste Ria Zelisková, lebo hlavne keď ťa oslovujú mm, napríklad anglické agentúry, teda anglicky hovoriace agentúry, tak nenazvu ma High ale Hajvina. Vina. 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 Mm -hmm akože skrátia si vinárová žena, vieš, že chcú byť akože taký domáckejší v oslovení, tak, mi nazvu, tak sa mi prihovárajú ako hajvina a ja sa potom vždy ale na tom svoje. Mňa sa to nejako nedotkne, lebo proste však nevedia, že to nie je moje meno. To je milé, ale hajvina. No. <laughs> <laughs> Presne. Čiže ja si vždy poviem, že, že ja sa ne, ne, nemôžem premenovať na Riu Zeliskovu, lebo ja tú vinárovú ženu beriem ako značku a ja myslím, že by sme s tým veľa stratili že už by sme nemali taký, taký zásah kebyže sa voláme Riaza mm -hmm. uh, Koľko percent vášho života môže sledovateľ vidieť na tvojom Instagrame? Môže si niekto, kto si klikne na tvoj Instagram povedať, že ah, ju poznám. Viem o nej všetko. Viem o nej všetko, vie, mm -hmm. že stretne ťa na ulici deťa obímať, že čau, kamoška. No. Stáva sa ti to. Stáva sa mi to a mňa, a toto som rada, že môžem povedať na že to bude pár ľudí aspoň počuť. Um, ale akých pár veľa? No dúfam. <laughs> uh, ľudia majú tendenciu myslieť si, že keď vidia uh, za deň 5, 6, 7, 8 storiek, tá storka trvá 15 sekúnd. Už minútu. A ja dávam krátke. krátke nedávam minútové dny. <laughs> uh, že zrazu vedia presne, čo robíš celý deň. A, že, a majú pocit, že nič iné nerobíš, iba si celý deň na Instagrame pričom ty tie storky vieš nahádzať, povedzme večer, keď uspávaš dieťa, nahádzaš si ten deň a hotovo a celý deň si sa tomu nemusela venovať. A, a naháďaš tam naozaj iba to, čo chceš. Ty tam nedávaš celý svoj deň. Raz som spravila experiment, lebo naozaj chceli, že ako vyzerá tvoj deň, že by mňa to fascinovalo. Tak som priebežne nahádzovala tie storky, že každú chvíľu a teraz toto a toto. To bolo tak náročné. Ja som naozaj celý deň mala ruke telefón a mňa to vyšťavilo. a som povedala, že takto by som nedokázala žiť, že každú chvíľu dávať nejakú storku. Čiže nie, uh, nepoznáme celý život toho, toho tvorcu na Instagrame tým, že dá pár storiek na, za deň. Uh, je to len taká bublinka, ktorú ten influencer chce, chce vypustiť a, a tie zlé veci. Ja o nich rada píšem. Ja rada poviem, že, že máme aj ťažšie dni a že je to niekedy naozaj na figu a že máme bordel, ale nie sú to veci, ktoré by som potrebovala každý deň ukazovať a, alebo sú intimné veci alebo naozaj ťažké rodinné záležitosti, ktoré by som si nedovolila dať na Instagram. Takže, no, koľko percent môžu vidieť? Ja by som povedala, že takých 50. Aj kde, to je možno veľa. Kde je taká tvoja hranica súkromia? Že čo by si už na ten Instagram nedala? No, odo mňa strašne často v otázkach uh, chceli vedieť práve, uh, chceli nám nakúkať do postele, by som to tak povedala. Chceli vedieť tú intimnú záležitosť nášho manželstva. Ako, že koľkokrát máte sex za týždeň? Uh, možno nie presne takto, ale že akú ochranu používame a, a tia, takéto záležitosti a ako metódu sme si zvolili, aby sme nemali deti. Ja viem, jedna mi raz napísala, že oni to proste chcú možno ako inšpiráciu, že, uh, ale ja hovorím, že ale toto sa už týka aj môjho manžela. A prečo by som mala písať o, o našich súkromných záležitostiach? Keď si to vieš vygoogliť, čak si to vygoogliť, prečo by si sa mala riadiť v sexuálnom živote vinárovou ženou, že jednoducho to je moja súkromná záležitosť a aj keď ma presviečaš, tak ja do tohto nejdem, lebo mne to nie je komfortné. Ja sa nechcem o týchto záležitostiach baviť s 30 tisíc sledovateľmi. Jednoducho to si nechám pre mňa a pre môjho manžela. A možno to niekomu vadí, že však čo, ale jednoducho takto najmä je to príjemnejšie. Mm -hmm tak predsa len to sú také témy, že ako keby sa ťa cudzí človek na ulici opýtal, no, no. že a ty sa ako chrániš pri sexe. No presne. Alebo potom choroby deti. To je také, že už nebolo to vždy tak. Nemala som problém napríklad, Jurko bol na operácii Mandly a veľa ľudí sa ma potom na to pýtalo, lebo ich to čakalo. Tak som im chcela v tomto pomôcť. Lenže čím viac sledovateľov máš, tak potom si uvedomíš, že akúkoľvek chorobu spomenieš vybuchne ti inbox s radami, ako to máš riešiť a ako máš liečiť svoje deti. A ja nebudem liečiť svoje deti po, pri podľa rád ľudí, ktorých vôbec nepoznám. Že, že, je to v podstate veľmi, veľmi zlé, kebyže to robím a tí ľudia si to neuvedomujú. Že vlastne, aha, veď ona ani nevie, kto som, či je náhodou nechcem zle a ja jej nemôžem v tomto radiť, lebo ide o zdravie jej dieťaťa. A, a verím v to, že sa poradí radšej s doktorom. Napríklad, toto mi vadí, že ľudia veľmi majú tendenciu. Ja len spomeniem, že, že prepačte, neukážem vám svoju tvár, lebo mám herpes a mne vybuchne inbox s tým, že, čo si mám dať na herpes. Ale neopýtajú sa ma, že, že m, treba ti pomôcť, že, že máš svoj systém, ako si riešiš herpes. Lebo však samozrejme mám svoj systém, však herpes nie je vec, ktorá ti zrazu sa vyťukne, ale väčšinou ju máš v sebe niekoľko rokov a už si, vieš, si s tým zžita, že čo máš robiť. Hej? Každý, každému funguje niečo iné, väčšinou ti poslali také veci, ktoré... No, ale mne to nepomáha. Mm -hmm. Ako sa ty uh, staviaš celkovo k takému, že zverejňovaniu detí na Instagrame, alebo vlastne sú ľudia, ktorí že zverejňujú úplne, nejakí sú takí, ktorí regulujú a potom sú takí, čo nezverejňujú vôbec. Ty ich ukazuješ tie deti, ale tiež som čítala nejaký príspevok, že si písala, že uh, napríklad Jurka sa opýta, že on keď sa nechce fotiť, nefotíš ho, alebo potom myslím, tam bola ráchel, Rachel, že keď už šla do školy, takže si hovorila, že už ju ďalej nebudeš zverejňovať, že, že vlastne tým, že je už veľká, takže aby to ju to nejako neovplyvňovalo ďalej, že napríklad pri tých chorobách, tomu rozumiem, vieš, že tam proste, mm, že to nezverejníš, lebo samozrejme tie deti, to tam ostane navždy a teraz budú, ja neviem, vedieť deti v škole, že dobre, tak ty si mala včera takú a takú chorobu, vieš, a budú to riešiť. Ako sa k tomu to staviaš, k tomu zverejňovať u detí? Ona sa to dosť vyvíja tými rokmi pôsobenia na Instagrame a áno, z toho Ráchleja som si povedala, že už ju nebudem dávať, lebo už viem, že aj oni postupne majú mobility detí každým rokom, každým ročníkom, uh, možno už postupne budú aj oni na Instagrame a nechcela som, aby ju potom konfrontovali v tej triede, ale ona sama chce. My sme sa o tom rozprávali. On, všetky deti môj Instagram poznajú, ja im ukazujem aj videá a že, či sa im to páči a ona veľmi bola taká, že aj ona tam chce byť. Vieš. Takže som si povedala, že nemôžem ju od toho tak odstrihnúť, ale zároveň, uh, ja by som nedokázala dať uh, fotky. Uh, na ich deti s tým, že dám tam ok nejakého emoji, čo bežne na Instagram maminky dávajú, mne by to jednoducho vadilo. Že takúto, takúto záležitosť. Ale pozri, no, každý to má inak nastavené. Ja som si povedala, že mne to takto sa nepačí alebo na nočníku by som napríklad nedokázala dať fotku o, na Instagram. O, čiže sú také oblasti, ktoré mne sa priečia, to nedám a keď to iný tak chce dať, tak vôbec mi to nevadí u toho druhého človeka, ale viem, že u mňa by mi to vadilo a možno by to vadilo aj mojej rodine, lebo nás sleduje v podstate celá naša rodina, že pozerajú si to a možno by mi potom vie, že toto si tam nemá dať a mňa by to potom určite mrzelo, lebo to, že ti niekto napíše anonimný človek, koho nepoznáš, tak ťa tak nezaboli, ako keď ti povie niekto z rodiny, že, že to nebolo správne a potom to tak prepočítavaš, vieš v hlave, že asi to tak naozaj bolo. A s tým Jurkom, hej, no, on, on mal obdobie, kedy sa naozaj nechcel fotiť, tak sme ho radšej nefotili. Mm -hmm. Ale prešlo to teraz aj taký, že radu robí opičky na tie, na tie mm -hmm. fotky. A potom sú tie fotky aspoň vtipné. Lebo ja som veľakrát videla, tak, že niektoré matky zverejnili také fotky, že napríklad to, to dieťa jedlo. A celé bolo od toho jedla. Všade to bolo, do to toho vrieskalo. A takéto video tam dali. Ja som si povedala, bože, a potom, akože... Že ja by som nechcela byť na mieste toho dieťaťa, že takto ma tá matka zverejňuje. Ja chápem dobre, malé babetko, všetko, ale proste to tam ostane navždy. Vieš, nevieš, kto si to, to video stiahne alebo urobí si screen, rekord tej obrazovky, vieš, a ostane to už na tom internete. A to mi príde také, že... Oh, že či by sa to tomu dieťaťu páčilo, presne ako si podľa na nočníku, alebo nahe alebo vieš, že to mi príde, že je do zahranicov aj pri tých ľuďoch, čo fakt akože zdieľajú celý ten uh, život na Instagrame. Stáva sa ti, že uh, iné matky súdia tvoj spôsob života? Alebo váš spôsob života? Áno. Určite. Lebo každý to má inak nadstavené, v tom svojom vnímaní, ako by to malo fungovať, ako by to malo byť, niekomu nejde do hlavy to, ako môžeme ekonomicky vyžiť, niekomu možno vadí náš spôsob výchovy a keď ma možno vidia na ulici, tak si povedia, že toto je ona, že sa tak možno pohoršia. Včera sme boli na nákupe a dve deti mali spolupracovať a dve deti nespolupracovali, naháňali sa po obchode, tak dostali kázeň, vieš, a ešte mi tak, že mami, mohla by si trošku potichšie? <laughs> Lebo ja nemám problém proste tie moje deti haltovať, nastaviť im hranice aj priamo na ulici pred ľuďmi, je mi to jedno, ale jednoducho táto situácia potrebuje hranice, tak tie hranice navolím hneď, na no niekomu sa to nemusí pačiť. Ale ja už som sa na tom Instagrame, trvalo to, bol to proces, ale naučila som sa, že keď ti príde hejt, tak uh, áno, zaboli to, ale už nechcem kvôli hejtu prebdieť celú noc ako to bývalo na začiatkoch. A či ťa to niekedy takýmto spôsobom až ranilo? Až veľmi. Až tak, že ja som potom celú noc bola hore a vymýšľala si odpovede, že čo, to, čo som mala tomu človeku napísať a prečo on môže byť na mňa zlý a ja nemôžem byť zlá. Ale potom si povedala, že a na čo to je dobre? Ďalej len mm, búchať a, a, a robiť si zlé a ten človek ti aj tak dá ten unfollow? lebo sa mu to nepačí a nemusíš tu teraz kvôli tomu jednému followerovi o, prebdiť celú noc. Že na tom naozaj nezáleží. Pamätáš si na nejaké veci, čo ti tí ľudia takto písali, čo ťa tak ranilo? Ja si, ja si spomeniem hoci kedy, ale teraz keď to budeš chcieť vedieť, tak nebudem, nebudem si vedieť spomenúť. Mm -mm. Nevieš, hej? Mm -mm, mm -mm. Boli ru, akože naozaj z, z rôznych odvetví, ale takto, že by ma to z brucha napadlo. Mm -hmm. mm -mm. Neviem. Ako uh, sa s týmto vyrovnať? Čo si urobila, aby si prešla cez to, že dobre iné matky kritizujú, komentujú tvoj život a ranilo ťa to až do bodu, že um, to vôbec neriešiš? Ako ten proces prebiehal? Um, čas. Naozaj, že um, nejako sa s tým vysporiadať, aj v hlave, že dobre, tak ty tu proste tvoríš, máš ten profil verejný, tí ľudia to vidia, a mnoho ľudí si myslí, že má právo ti napísať, keď nesúhlasí. Však ty máš verejný profil, áno, takže máš byť môže na to si napísa, môže si napísať, čo on chce, um, ale ja nie som povinná to akceptovať ten názor a jednoducho filtrovať. Tak, ak som, tak ako som hovorila, že... Ale ono to naozaj niekedy nejde. Lebo niekedy ti ten človek brnkne na strunu, na citlivú strunu a to potom ide ťažšie. Ale naozaj tie deti ma tak zamestnajú, že ja už o hodinu zabudnem. Mm -hmm. Našťastie. Ja som niekde čítala v nejakom článku, že na teba sa spustila aj nejaká taká kresťanská šikana od ľudí, ktorí komentovali to, že nie si dostatočne veriaca, že nepraktizuješ dostatočne tú vieru, že nevychováváš dostatočne dobre deti vo viere. Čo akože si robila v tomto prípade? A čo konkrétne? Akože tí ľudia písali a ako si na to ty reagovala a ako ťa toto nejakým spôsobom zasiahlo? Lebo keď to robíš najlepšie, ako ty vieš a niekto príde s tým, že vlastne nie, tak ako sa k tomu postavíš? Že ranilo ťa to nejakým nebola, spôsobom? Nebola som jediná, ktorú takto napadli. Ja som si vytvorila nejakú teóriu, že oni asi majú niekde založenú skupinu, povedzme na Facebooku a že našli si profily, ktoré Povedali nahlas, že sú veriaci a, a išli ich ničiť týmto, že málo evangelizuješ a prečo nepovieš nahlas svoj názor na homosexuálov a prečo nepovieš svoj, nahla, uh, svoj názor na potraty a tieto veci. A oni to proste chceli takto verejne pred všetkými vytmaviť, že, že si slabý kresťan. Samozrejme sa ma to dotklo, lebo to je práve pre mňa tá citlivá téma, lebo som kresťan praktizujúci, každý týždeň chodíme do kostola, chodíme na spoveď, naozaj sme proste, tak ako sme v tom boli od malička vychovávaní, tak sme to s Michalom aj uchovali a, a veríme v Boha úprimne a bolo to, bolo to také nepríjemné a práve Michal bol ten, ktorý mi povedal, že ale toto že kto tu je horší, Kresťan? Hej, že že kto tu chce ísť, koho súdiť? Že veď oni ťa tu v podstate posudzujú a že po, z jeho pohľadu bolo to, čo oni robia, že mňa takto očierňujú horšie než to, že, že ja niečo nerobím a robím málo a že som príliš málo. Lebo ja zase dostávam veľmi krásnu um, spätnú väzbu od veriacich, že sa im môj štýl evangelizácie na Instagrame páči. Lebo nie som násilná, lebo nebudem tu hovoriť, že choďte do kostola a verte v Boha, ale že len poviem proste, že išli sme do kostola, dali sme si šaty, potom sme mali rodinný spoločný obed a že jednoducho len ukazujem, ako žijeme. Že je to proste náš životný štýl a nevnúcujem nikomu svoje názory. A takto mne to vyhovuje a možno si niekto povie, že aha, kresťania nie sú len nejaký. Um, Sekta, maniaci, alebo sekta, ale že sú to normálni ľudia, ktorí žijú medzi nami a, a je tu proste slušný človek, ktorý, ktorý nepotrebuje každé druhé slovo nadávať a používať vulgarizmy a skúša byť k ostatným možno trošku ovľudnejší. A je, a mne veľa ľudí píše, že sa im páči moja pokora, lebo ja s tým proste na teraz nemám problém. Myslím si, že som s tým mala problém. Pícha pokora, že to je, človek, to je, to je problém, ktorý, s ktorým sa podľa mňa každý človek v istej fáze života stretne a už je len na tebe, či, či sa rozhodneš takto žiť že a budem ja pyšný, alebo si povieš, že, že svedomie ti nedovolí a radšej budeš žiť slušne a milo a, a tak sme sa rozhodli my žiť. Ja si pamätám, toto je inak ďalšia téma, čo som si spomenula, že sme spolu riešili na Instagrame. Ty si raz riešila nejakým spôsobom túto vieru. Ja si pamätám, že som ti to komentovala, že mňa môj bývalý nutil chodiť do kostola. Ja som neveriaca, on bol veriaci mm -hmm. a on ma nutil, že a budeš a naše deti budeme vychovávať vo viere a on predsa nebude vysvetľovať deťom, že teda prečo maminka nejde do kostola. Takže ja som s ním reálne chodila do kostola, ja som tam sedela, trpela, počúvala som to, pre mňa to, mne to nič nedávalo, vieš. A ešte obzvlášť mi strašne vadilo to, že on ma nutí do toho, že ma nutí do tej viery, že a musíš proste veriť v Boha. A ty sa automaticky proti tomu ešte ano, viac obrníš, keď niekto proste, Áno, keď ťa niekto zatlačí do kuta, že musíš, tak ja som bola úplne, že a on mi kúpil knihu a toto si prečítaj proste a dal mi takú, že vierovka alebo nejako tak, takú knihu, že zo strednej školy, že toto sa všetci učia a to ja si prečítam. A ja som bola úplne, že nie, asi pamätám, že tebe som to písala a ty si hovorila, že to je nesprávne proste, takto nútiť do tej viery. Lebo no, uh, ty máš slobodu. Áno. Ježiš ti proste da každý... Ka, no Ježiš, to pochopí len ten, kto má vieru, ale on ťa, nik, nikto ťa nenúti do viery a jednoducho ty máš slobodu a ako sa rozhodneš, tak to máš. A, a ty, keď jednoducho si nutená, tak je jasné, že to nebudeš chcieť. A mňa by zaujímalo, že keby napríklad teraz Rachel je najstaršia, nie? Prišla s tým, že ona už nechce chodiť do kostola. Čo by si ty ako matka, ktorá to praktizuje, celý život v tom vyrastala, vedie v tom najlepšom deti k tomu a niekto by sa teraz proti tomu z tých detí postavil, že to už nechce, že nechce chodiť do kostola. Vieš, čo nám Jurko trošku vyskakuje, lebo jemu sa nechce. A nie, že by mal už nejako upevnený svoj názor na vieru, ale jemu sa jednoducho v nedelu ráno nechce ísť do kostola. Tak mu, mu vždy povieme, že OK, ale musíš zostať sám doma. Lebo my do toho kostola ideme. No, takže on radšej vždy ide, lebo nechce zostať sám doma, ale uvidíme. Možno, že prejde pár rokov, keď už bude trošku vyspelejší, už nebude také ustrachaný a povie, OK, zostanem doma. Uvidíme. Ja naozaj ti neviem v tomto, v tomto čase, ti neviem povedať, ako sa zachováme, lebo naozaj ja si tiež nemyslím, že do viery musíš niekoho nutiť a my sme vyrastali však piati súrodenci ale všetci sme chodili do kostola, ale reálne, keď už sme teraz dospeli, tak o, ako veriaca som ostala praktizujúca veriaca iba ja. Že všetci mm -hmm. bratia už, už nie sú praktizujúci veriaci úplne. Áno, rozumiem. Vieš, že každý už potom nastane tá sloboda v tvojej hlave, že, že a ja, mne sa to vlastne nepáči, ja to vlastne nechcem. Možno, že časom zase zmeníš názor. Ale to je vec, ktorú ty môž máš právo zmeniť názor na vieru. Nie je to niečo, čo musíš teraz celý život byť zakockovaná v tom a takto to bude mať. A, a, a možno, že ten, kto nechodí do kostola, má lepšiu a krajšiu vieru v Boha, než ten, čo chodí do kostola. Čiže to, že niekto chodí do kostola, ešte nemusí znamenať, že je ten najlepší kresťan. Mm -hmm. To áno, to poznám práve takých ľudí, ktorí boli v reálnom živote že veľmi zlí, že veľmi zlí robili iným ľuďom zle. ale išli do kostola, vyspovedali sa v Budke a už vlastne v poriadku všetko. Uh -huh. Ako prebieha, uh, ako to vyzerá, keď vychovávaš dieťa vo viere, že čo by si ty vedela akože tak porovnať, alebo čo možno vnímaš, že iné deti nemajú, alebo respektíve iní rodičia pri tej výchove deti, že čo je u vás inak? My sa veľmi snažíme uh, ukazovať našim deťom, že nie je správne sa napríklad vysmievať, čo myslím si, že iní rodičia na to nedbajú, lebo ich to ani nenapadne, že vlastne Um, a ako koľkokrát príde, že a hen tomu sa vysmievali za to a tamto je niečo tam, bol nejaký problém a už sa začína aj s Jurkom, lebo on teda už bol prvák a, a robili si zle a my sa vždy snažíme to dieťa um, navodiť k tomu, že ale toto nie je správne, takto sa k sebe nesprávame, ani my doma a že, že dúfam, že ty si sa postavil na tú stranu slabšieho a že si obránil. No, oni ma vždy presvedčajú, že áno, tak ja verím v tom, že áno, že, že nemajú tú potrebu vysmievať sa a že skôr obrania toho druhého človeka, lebo mm, práve deti na toto majú veľký nábeh, vieš. Keď ide, ide mamička s cerou po ulici a vidia oproti sebe zle oblečenú ženu a tá je, tá, akože mamička len, takže ide tá je oblečená hrozne, vieš, tá, to dieťatko to vníma, tá cerka to vníma a ona to potom zrkadlí v škole a, a má pocit, že to je normálne, že môžem hodnotiť výzor toho druhého dieťaťa, tej, tej mojej spolužiačky a mne sa to nepačí, takže to ohodnotím, lebo aj moja mama to robí. Takže snažíme sa naozaj byť príkladom v tomto našim deťom, že ak sa ja nebudem takto správať, ako chcem, aby sa oni správali, tak prečo by som im za to mala potom nadávať. Teraz máme, to je, taká, to je vec, ktorú ja na Instagram som nikdy nepísala, náš Jurko zbožňuje vulgarizmy veľmi to má rád, keď to môže vysloviť. Proste on je z toho úplne hotový jak taký typický malý chlapec, lebo vysvetlili sme si, ale samozrejme, že uh, sú to slova, ktoré my nepoužívame, lebo ak by sme ich použili v spoločnosti pred niekým, na kom nám záleží napríklad, tak by sa ho to mohlo dotknúť a, a nemuseli by to pochopiť. A že jednoducho bolo by dobre, keby tieto slova zatiaľ nepoužíva, Ak ich bude ako dospoli používať, ok, to je to je už jeho život, ale že zatiaľ, sa, že deťom tieto slova nevždy pristanú, nevždy vôbec nepristanú, keď to rozprávajú. Takže bolo to také, že keď sa náhodou vyskytne situácia, že pocíti, že teraz môže, tak sme radi, že sa to dozvieme, že nám to povie a si tak utvrdíme, že áno, ale že, že nepoužívajú to napríklad, že keď sme s rodinou alebo... alebo vtipný príbeh. Dostali lízatka ovocné a boli tam pri chute po anglicky. Tak Rachel menovala, hej, že jahoda, melón a bola tam broskňa. Tak povedala peach. No a náš jej jeda, on bol tak nadšený z toho, že povedala peach a on proste išiel, že oci, oci, ona povedala dávku. A potom, že či to aj on môže povedať. Vieš, takže to sú také príklady, taká, taká tá Čistá de čisté detstvo, že vidíš, ako oni vnímajú tieto veci a, a nám to dáva tiež krásnu spätnú väzbu, že, že nevždy vieme, ako vychovávať a oni nás tak nasmerujú, že, že čo, čo robiť. Lebo keď porodíš, tak ťa nenapadne, že raz budeš riešiť, že tvoj, tvoj syn miluje vulgarizmy. No to... <laughs> Sedem ročných. Vieš, lebo ja, sa, ja som sa aj na toto pýtala, že keby napríklad sa niektoré z tých detí um, plánovalo odkloniť od tej viery, že či vy ho nejakým spôsobom zavrhnete. Lebo presne Nie. sa mi to stalo, že keď som tu mala myšku mm -hmm. a bavili sme sa o tom, že ona je z takej veľmi veriacej rodiny a keď ona sa začala venovať sexuálnej výchove a našla si vlastne... Uh, už skoro manžela z Indie, tak rodičia boli strašne proti tomu a vlastne, keď tu aj bola uh, v podcaste, tak mi hovorila všetky tie veci, že ako vlastne oni jej povedali, že oni jej to nikdy neschvália takéhoto manžela, že proste, že ten otec sa radšej vzdá vlastnej céry, ako mm -hmm. proste prijať do rodiny cudzinca, Tak uh, a vieš, a veľa takých tých veriacich rodiny takýchto, že aj nedávno bola vlastne taká tá kauza, že taká tá známa herečka proste prišla s tým, že homosexuálov majú zavrhnúť v pekla alebo niečo takéto, vie, že také tie strašne radikálne názory a spoločnosť to tak vníma. Vie, že tí kresťania sú takíto, že sú strašne ano. takí extrémisti, Vieš, a že vôbec nie sú dobrí ľudia, lebo to je presne to, že tam nie je žiadna tolerancia, že oni majú to jediné, čo považujú za správne a to strašne tlačia všetkým a že potom sa aj v rodine toto stane, že aj ja by som povedala, že, že aj tak celkovo z tej viery vyplýva, že na tom prvom mieste by mali byť tie deti. Ale ako náhle to dieťa urobí niečo, čo sa tomu rodičovi nepáči, tak koniec, ja ťa odstrihnem a choď a že je mi jedno, kto si a proste, že úplne ho zavrhne. Keby napríklad sa stalo, že niekto z detí je napríklad homosexuál, tak normálne je to ďalej tvoje dieťa? Samozrejme, fungujeme ďalej, ľúbime ho takisto. Vieš, akože presne, ako som hovorila, ono má tú slobodu, to dieťa to, že ja som jeho matka, neznamená, že už nikdy nebude slobodná, alebo že nie je slobodná, ono má slobodu, je to jeho rozhodnutie. Ideme ďalej, sme rodina a, a budem na neho myslieť takisto ako na všetky moje ostatné deti. Určite by som ho nezavrhla kvôli takým veciam. Uh, to, že ja som veriaca, to je môj vzťah s Bohom a ja ho nemôžem nikomu nanútiť. A tak ako napríklad my sa večer modlíme. Keď ideme zaspať, teda snažíme sa, <laughs> nevždy to videl, lebo už býva hektika, ale Jurko pri nás len leží, on sa nechce modliť. Niekedy sa prída, niekedy nie. Ale základe nie nenútiť to dieťa, lebo ak ho, presne ako sme sa bavili, ak ho raz budem nútiť, tak aký vzťah bude mať s tým Bohom? Bude mať úplne zaškatulkované, že toto je tá vec, ktorú som ja nikdy nechcel robiť, ale ma nútili. A ja to jednoducho nechcem. Čiže čakať. Buď sa to nejako vyvinie, alebo sa to nevyvinie a budem na ňo myslieť a ale určite by som ho nezavrhla. To môže byť najhoršie, akože neviem si predsa stratiť svoje dieťa, kvôli takýmto mm -hmm. veciam, Kuli že dame. ja mám v sebe tú píchu a ja to tak budem chcieť a budem dupať a ty si moje dieťa a budeš robiť ako ja ti chcem. Proste nie je to správne. Stáva sa vám, že vás oh, niekedy ľudia hádzajú do takej krabičky, že oh, vy ste veriaca rodina a preto máte toľko detí? Jasné, úplne bežne. Proste keď máš veľa detí, tak si určite veriaca. Tak hovoria, ja, no? Akože však v podstate možno, hej, lebo ako sme sa bavili, že kebyže nie som veriaca, možno idem na ten potrat. Možno. Aj keď to bola proste obrovská dávka strachu. Uh, Kto vie, ako by som sa regulovala. Tým, že ja tam mám tú vieru v sebe a že viem, že OK, tak toto asi malo byť, vyskúšame to. Že vždy tam mám tú cestu, že, že tak toto malo byť. To je môj taký argument na všetko. Máš pocit, že v našej spoločnosti sú také veľké rodiny, ako napríklad vy nejakým spôsobom znevýhodňované alebo automaticky označované za tie, ktoré trpia nejakým nedostatkom alebo tie deti určite nemajú dosť a trpia v tej rodine a podobne? Myslím si, že všetko je vizuálna stránka, že ak sa ak tie deti chodia nejaké ošarpané, špinavé a, a, a nepekné akože vizuálne myslím, tak myslím si že ľudia ich škatolkujú a hádžu do tohoto vereca, ale pokiaľ akože, prezentuješ to čistotu a, a, a že idú pekne oblečené do školy, tak n nemyslím si, že by nás niekto potreboval aj takto nejako mm -hmm. Lebo ja, Keď som o, si tak čítala, tak som zistila, že vlastne aj od štátu dostávaš príspevok na dieťa, ale myslím po tretie dieťa, nie? Už po štvrt Po novom, teraz od, od, neviem, či júla, či kedy, už po štvrté. Po štvrté. Áno. Takže to znamená, že aj tá spoločnosť je tak nejako nastavená, že Áno. vlastne štyri je to, čo je... Ešte mne veľa komentárov prichádzalo, že, že, to kvôli Rómom, že lebo oni majú veľa detí, tak aby nemali veľa príspevkov, A lebo, že, aby to lebo štandardne ja. majorita majú tak dve deti, maximálne tri. Mm. Vieš, takže takéto mi prichádzali, ale ja som si povedala, že tomuto nemusím veriť. Jednoducho má tak štát nastavené, no čo už. Ja som si, vieš, ja, môj argument bol, že asi si povedali, že veď po treťom dieťati už všetko máš a nič nemusíš kupovať. <laughs> Preto štvrté, piate, šiesté dieťa. Aha, čo deti. samozrejme není pravda, lebo práve, že po tom treťom dieťati už máš všetko tak opotrebované a zničené, že potrebuješ práve kupovať. No. Ja keby, že nemám spolupráce, vieš, že veľa vecí sme dostali, m, tak o, by to stalo hrozne veľa vec, o, peňazí od toho štvrtého dieťa. To je, keby si išla odno, odnovo ty mm -hmm. všetko. Vie ti Instagram pomôcť finančne o, zabezpečiť deti a celkovo nejaký život? Že, o, čo sa týka napríklad toho podnikania, že vy robíte to vinárstvo na full time a ty robíš čiastočne aj nejaké spolupráce. O, aký je vlastne ten Instagram veľký podiel toho, čo dokážeš zarobiť, alebo je to len nejaký taký, že príspevok k tomu Určite životu? Áno. Tak je to, ty sama vieš, že akú cenu si nadstavíš, tak takú buď ti agentúra schváli, alebo nie. A ja som si to nastavila tak, že keď do toho mám vložiť všetok ten svoj čas aj s deťmi, tak som si nastavila takú sumu, aby sme boli s tou sumou spokojní, aby som dokázala z toho aj vyžiť. Lebo boli mesiace, hlavne počas pandémie, kedy my sme víno vôbec nepredávali a bola to zlá doba a nás živili len spolupráca, len Instagram. Cez pandémiu sa nepredávalo, tam by som práve čakala, že sa najviac vína Na začiatku. Ľudia mhm. boli takí lojálni a chceli podržať, ale potom už každý, vieš, keď o, aj tebe moc nepipne tá výplata, tak um, už si zabudala a nepotrebovala si napríklad to víno, tak ako potrebuješ tie naozaj životu potrebné um, mhm. predmety. Takže, alebo napríklad tým, že boli podniky zavreté. Tým, že sú podniky zavreté, tak nepotrebujú tvoje víno. A, a, boli naozaj potom mesiace, že... A my sme mali s tým problém ešte, že my sme nemali víno, lebo my flašujeme víno takou špeciálnou plniacou linkou, ktorá chodí z Čiech a nemohla dojsť na Slovensko. Čiže my sme nemohli naflašovať víno a my sme nemali žiadne víno, my sme nemali čo predávať. Mali sme víno v tankroch, ale nemali sme ho vo flašiach. Takže Aha, vtedy naozaj bola som vďačná, že máme aspoň ten Instagram. Vy keď ste začali takto, že ste odišli z tých full-time prác, obidvaja začali ste robiť na plnotovinárstvo, nebali ste sa, že nebudete vedieť o životu rodinu? Alebo že e, presne sa stane niečo takéto? Že napríklad, akože pandémiu asi nikto nečakal, ale napríklad to vynárčenie môže ovplyvňovať klimatická kríza. A stretávate mm -hmm. sa s tým, že práve že vnímate ten vplyv klimatickej krízy na vaše podnikanie? Určite áno. A my sme sa bali hlavne tým, že teda ideš riskovať o, svoj trvalý pravidelný mesačný plat o, s niečím, čo podnikanie nikdy nevieš, to je taký, že risk alebo zisk. A my sme si na začiatku každú jednu flášku zapisovali, aby sme vedeli, koľko sme za ten mesiac predali a či sa z toho dokážeme uživiť. A, a samozrejme, potom prichádzali také, že ideme oberať a vlastne divá zver ti požerie polovicu vinohradu, tak nemáš zrazu toľko hrozná, koľko rátaš, že budeš mať. Alebo začnú krúpy, alebo prídu choroby na vinič. Uh, jeden vinohrad nám dokonca raz vykradli normálne ľudia, že prišli, idem pred nami, čo išli sme na oberačku, Michal to bol skontrolovať, že už je dozrete, ideme oberať. A kým sme prišli, tak nám to niekto proste ukradol, to hrozno. Ukradol no. hrozno? Hej, ľudia prišli a nakradli si do bedničiek proste. bola. vy sa o to celý rok staráte. Áno. A niekto príde a ukradne to. Uh -huh. To nemôžu takí ľudia proste existovať. Tak máš ako obyčajne zlode, ktorý príde aj do obchodu ťa vykradnúť, vieš, aj, aj tam niekto to je pravda. poctivo to pracuje je pravda. a niekto si len príde na strka a odíde. To je pravda, mne tiež pred troma týždňami ukradli bicykel mm. a tiež doteraz tomu nerozumiem, že no. to niekto prišiel, no, a zobral a odišiel, že Alebo pre mňa keď to je... Ja, keď počujem, že, niek že niekto dokáže ukradnúť kočík, tak pre mňa to je akože vrchol, vie, že, že niekto to vec naozaj potrebuje. A, a dokážem ukradnúť bábetku, kočík? Hmm, Strašne, no. Koľko vy tak uh, potrebujete na tom vinohrade za ten rok pracovať, že uh, koľko práce napríklad denne tam vydvaja musíte odrobiť, aby ste mali teda to finále, tú fľašu vína, ktorá potom ide k tomu mm, človeku, ktorý si ju kúpi? Um, reálne ti neviem povedať, lebo je to absolútne máličko času, koľko my stihneme ísť do toho vinohradu. Môj Michal je z toho stále taký, tak vnútorne rozhádzaný, lebo chcel by byť oveľa viac v tom vinohrade, chcel by mať tie vinohrady, jak z tých fotiek, vieš, to Skánska, kde tie vinohrady vyzerajú, jak, na, jak, jak maľované, ale po piatich deťoch sa nie všetko dá stíhať. A Mm, chcel by tam byť každý deň, určite, ale nedarí sa. Akože keď tam ide dvakrát, trikrát za týždeň, tak to je že šťastný, že stihol aj niečo urobiť. A vám pomáhajú aj deti uh, na tých nie. vinohradoch? Ešte nie, ešte sú malí. Akože chcú sa pridať, že ukáž, čo robí, že aj ja to chcem vyskúšať, ale to naozaj o skúšaní, že vyskúša a utekajú sa hrať ďalej. Alebo teraz mali takú fázu, že vôbec nami do Vinohradu ani nechceli ísť, takže zostali so mnou doma a išli iba Michal. Nenútime ich. Ako ty zvládaš takýto život? Máš niekedy čas len pre seba alebo stále berieš tú prácu, že to je čas pre seba? Mm, tým, že Ondrejko bol tento posledný rok taký, že v jednom kuse na mne, tak e ma ani nejako nenapadlo odbehnúť od neho preč, lebo tento rok nám tak intenzívne utiekol a taký bolo rýchly, že ja ani neviem, ako on má rok a všetci, že a on ešte nechodí a ja som taká, že a prečo by mal už A že, aha, dobre, no mal rok, hej, všetky deti mi v roku už chodili, ale neriešim, lebo, lebo to vnímanie toho, pri, toho času, ako utiekol, tak som úplne mimo, ja som strašne mimo. Čiže aká bola otázka, vidíš? <laughs> Či nezabúdaš pri tom všetkom no, na môj na čas. Teba. No ale teraz, teraz, presne, ako už som, ako vidím, že Ondrejko už zvláda aj s Michalom byť, že nie je problém, aby som na 2-3 hodinky odišla, tak začínam sa s tým pohrávať, že budem chodiť aj ja von, lebo uh, aj Michal už konečne má čas, že ide si každý týždeň zahrať futbal, čo on mával pravidelne, len kým bolo viac a viac detí, tak uh, muselo byť so mnou večer doma, lebo ja som bola s jednou polkou detí, on musel byť s druhou polkou detí uspávať, ale teraz sa konečne už aj tie deti podrástli, vedia zaspávať aj bez neho a som povedala, že OK, ale že aj ja by som chcela nejaký čas tak onže uh, však jasné, veď Ondrejko s ním už úplne v pohode dokáže byť, že nech aj ja niekam vybehnem. Takže dúfam, že teraz už decka pôjdu do školy, do škôlok a ja by som mohla konečne niečo si. Mne stačí aj prechádzka. Ja som nenáročná. Tým, že žijeme, uh, v podstate je to dedina, aj keď je to mesto, ale je to maličké mestečko, tak mne stačí, že sa môžeš sprejsť a tú hlavu len proste vypnúť. Ja nepotrebujem ísť teraz niekde plávať a kozmetika. Možno aj to príde, ale tým, že som teraz taká nenáročná a že, že by sa to mohlo iba tak rozbehnúť, tak by mi zo začiatku možno stačili tie prechádzky a také len niečo, že zresetuje tá hlava. Keby si teraz mala, že jeden jediný deň celých 24 hodín len pre teba, bez detí, bez muža, bez všetkého, s neobmedzeným rozpočtom, môžeš robiť čo len chceš. Čo by to bolo? Vieš čo? Išla by som na raňajky, potom by som si išla kúpiť šaty, <laughs> išla by som na obed a išla by som domov, na gauč, zapnúť priateľov a, a spať lebo ja ani tých priateľov pri deťoch pozerať nemôžem, lebo sranda je, že keď sme boli my deti a pozerávali sme priateľov, tak ti to nikdy tak neprišlo, ale ten Joey, on tam má také hlášky a také proste občas nepríjemné náražky, že pri deťoch to nechcem pozerať. My sme to pozerávali pri rodičoch bežne ako deti, ale ja nesúhlasím, aby to deti pri mne pozerávali, že ešte na to sú dosť malé a nemuseli by všetko, všetkému rozumieť tak to radšej nepozerávam, pri nich a mne to chýba, lebo priatelia sú jediný seriál, pri ktorom ja vypnem mm -hmm. úplne, že mozog ide v svoje. Je toto tvoj vysnívaný život? Určite áno. Ja som spokojná, aj keby som nikdy nepovedala, že, že toto je môj sen, nikdy som takýto sen nemala, čiže si to možno tak... Ide tak oproti sebe, že vysnívaný život, ale nikdy som ho nesnívala, ale som teraz šťastná, prešťastná tam, kde som. A nemenila by som nič. Nič. Tak ďakujem ti veľmi pekne. Budem ti veľmi držať palce. Ďakujem. Nech, nech sa vám darí a nech sa máte čo najlepšie. Ďakujeme ti. A nech krásne. vám už nikdy neukradne nikto hrozno. Dúfame. <laughs>